Sme hore, ideme sa v Amerike. Tak, na zdravie. Dneska tu máme štedrý deň, 24. december vo Washington DC, kde je aktuálne 11 stupňov. Je tu totálne teplo. My sme sem prišli, všetko zabalené zimné veci, jedno tričko a asi si budeme musieť dokúpiť krátke tričko, jak je tu teplo. Ideme na nákupy. Ideme teraz na nákupy. Áno. Ideme na nákupy. Otváraj. Takto nejako tu vyzerá okolie a tuto máme auto. To je ono. No mamina, snaž sa, máš tam tých nákupov dosť. Pekne to musíš ponosiť všetko do bytu. Pome, nemotaj sa tu. Stačí vás, nevedomo. Akože nie. Však je to ťažké. Jasné, že dobre, srandujem iba. Ja sa bojím, že sa roztrhnú tie igelitky. Tak nehaj, budeme to na 5 krát. Vyber, čo tu natáčaš? Vyber si tačku. Už idem. Páči sa? Ďakujem. Zénik, posedko. Je to tu fajn. Koláčik, to som spravila srnčí chrbát. Nemám formu, musela som improvizovať. Dobre to vyzerá. Dám to do chladničky. No zajtra ešte polievku svežovú varíme, kuráciu. A ešte musím namočiť rezne. Klepem rezne z brúsku na nože. Má takú veľkú brúsku, lebo nemá točík. Ale to nevadí. Nemá točík, tak... Dôležité je, že to funguje. Obavila kvôli hygiene a normálne, že to búcham rezne. Však dobre, lepšie jak s topánkou. Takú topánku nemám. Ale akože celkom to ide do tebou. Však vidím, že sa ti darí, pohoda. Len to trieska, že? Áno. Go. Staremo essere Forfati.
For me? And for that? Oh, thanks. And for mom. Thank you. Do you like it? Páči sa ti? Hej, taká akurát. Ok, lebo som rozmýšľala, že je pekná a že toto je aké pekné, že srdiečko s kľúčom. Really good. Oh, Cute. this looks so good on you. I know. Takže toto nám vyzerá dobre takéto veci. Hej. Let me read. Look at these. These are so cute. They're so soft. Matching! Perfect. Hi! Hi. We are in Arlington. Simonka, čo to máš, aké nohavice na sebe? Pyžamové. No nádherné. Jak sa chodí v Amerike, to ty ešte nevíš. Jasné. Není sú chutné? Není sú chutné? Akože dobre to je, to nikto nevie, že to je pyžamo. Dnes je sobota, Simonka má konečne voľno a ideme sa pozrieť do prírodovedeckého múzea vo Washingtone. Už idú aj baby konečne, čakáme na Uber. Ja už mám spravené tie fotky v múzeu. Vyzerá to tu dneska riadne preplnené. No je tu riadne ľudí. Natočiť, mal som ti odfotiť, že daj takto prst, akože mu ho pcháš, vieš kam. Určite. Yo sé cuál es. Tak to vám netopier vysaje krv, keď máte odokrytý spacák v noci. To odrátava, že koľko ľudí je aktuálne na svete. Petro. Že kabelka, akože. Víš, to je iba pohádka. Toto všetko je na trhu. Wow, tieto sú perfektné. To je pekné, že? A vychádzame z muzea už. Mám tu krásne slnko. US Capitol pozadí. Tam sme niekde na ktorej? Za rovno tej kapitolu, tak mám pravdina. Že hej, ale neviem už na ktorú stranu. Toto je budova FBI, naľavo, pozrite. Koľko trakov tu je? Fast foodových. Tak hovorím, že bude asi aj polenečka. Vyzerá, že tam bude dosť ľudí.
And I remember it was smoking back then. And I was little, and it was horrible. Just sit down, Mindy. Rozmazaný vesmír tam. Malá prechádzka, odišli sme z muzea a ideme do Kapitolu, teda pred Kapitol sa pozrieť iba. Pozri, tu spia. Kačte. Odpadu, bože, buď. Aha, žiadny bordel. Svine proste. Aha. Tu je lepšie. Vidíš ho? Tu je ho z boku vidno. Áno, super to je. Dobre, tak sa otočíme, aby bolo vidieť. Kurva, odfúkne. Kde je ten monument? I don't know. To má co, pohoda pri vode? Dáme shake dneska. Dáme si na večeru. Poď, kameraman, poď. Už aj idem. Či tu. Ja viem. Bomba, vec. Perfektné. Sme sa na móle. Aj toto je tu super. Keby tak nefúkalo, tak je to ešte lepšie. A keby nefúkalo, tak není voľné žiadne. Hej, pekné to tu je. Pozri tam ohník. Gordon Ramsay Fish and Chips. Wow. Pozrite to apartmány. Jaký masaker výhľad. Ideme asi naspäť. Neviem, poďme ešte kúsok. Kam tam je konec? To už končí tu. Je to krásne svieti. Ó, krásne to je.
Ideme si dať večer do Shake Shacku. Áno, lebo včera sa nezadarilo. Presne tak. Bol brutálne plný. Ale už mi je zima. Aj mne. Vedl 2 kilometr můžete vjezd na SR27 Esto až Intelligent Arts Performier. Air Force Memorial, jak je pred nami pekné. Vidíš? Zober koš a ideme na nákupy do Home Goods, niečo pre Simonku. Nejaké veci do kuchyne. No je to sakra ďaleko z tejto strany. Neviem, či to je vidieť na kamere, ale tam je Thomas Jefferson, kde sme boli včera. To je monument. Takto na druhú stranu pamätník druhej svetovej vojny, vzadu je Lincolnov pamätník a hen tam vzadu je Bielý dom. Tam vzadu sú záchody. Ideme tam. Moja obľúbená pamiatka. Aj moja. Je To vyzerá strašne perfektne. pekné, no. Som zvedavý, či tam bude voda v strede. No, fontány nejdu. Na jara bude najkrajší konec. Hej, perfektné. Všetky štáty USA. Wow, pozri. To je druhá, pozri už ide, aha. Oni si myslia, že im dáme niečo jesť. Nemám nič. Nemám nič. Počkaj, vyleze na teba za chvíľu. Podaríme. Cuando tú vienes a ver, llega al piso 8.
Tak toto je iný masakér, táto doprava. Odchádzame z DC a ideme do New Yorku 4,5 hodiny autobusom.